Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás z Rakúska. Nachádzam sa len pol hodinku cesty od Bratislavy v driving campe Pachfurt. Možno toto miesto a tento názov ste už počuli, ale možno ste ho počuli hlavne v zmysle toho, že je tu vlastne tréningové centrum, kde sa robí často škola šmiku na auta. Málo kto však vie, že v tomto areáli sa nachádzajú aj rôzne moduly testovacie, ktoré sú špeciálne vyvinuté aj pre jazdu na motorky. Ja som dostal pozvanie od slovenskej firmy Superdrive, ktorá tu organizuje svoje tréningy pre motorkárov, aby som si to sem prišiel pozrieť a dokonca vyskúšal. Takže nová Honda NX 500, ja, jeden inštruktor a rôzne tréningové vecičky, rôzne tréningové simulácie som si dnes mohol vyskúšať a ty sa teraz môžeš so mnou pozrieť na to, čo všetko sa tu dá zažiť. Tento kemp je vlastne jeden z najväčších v strednej Európe. Je tu cez 12 rôznych modulov, na ktorých sa dá trénovať od aut až po veľké kamióny, rôzne adhezné plochy, kadejaké šmiky a podobne. Zaujímavosťou tohto areálu vlastne firma Superdrive Slovenska je jediná, ktorá trénuje a robí svoje tréningy aj v tomto areále, je to, že tu nás sú niektoré moduly špeciálne navrhnuté pre motorky, vrátane takej špeciality ako odtrhová zóna, odtrhová plocha pre motorky, a to je jedna z vecičiek, ktorú som si dnes mal možnosť vyskúšať. Firma Superdrive organizuje viacero druhov tréningov. Ten základný sa koná na Slovensku, má názov Aktív a koná sa v Pezinku. Tam v kameňolome nejazdí sa teda po pezinskej babe. Tieto tréningy sú určené pre všetkých. Je úplne jedno, či máš 125 liter, či máš 17 rokov alebo 100. Akú máš motorku, či novú, či starú. Vždy je možnosť sa zdokonalovať. Takisto sa veľmi vyvíja technológia. Tie motorky dostávajú čoraz viac rôznych asistentov a technologických pomocníkov a je dobré si všetky tieto veci vyskúšať. Aj svoje schopnosti, aj schopnosti svojej motorky vlastne v kontrolovaných podmienkach a pod dohľadom skúseného inštruktora. Tento tréning, ktorý sa potom dá absolvovať tu na, v tomto tréningovom kempe v Pachurte, sa volá Intenzív, je o čosi drahší a je určený možno aj skúsenejším jazdcom. Týmto spôsobom sú tieto tréningy určené na zlepšenie bezpečnosti úplne každého jazdca, komu na tej jeho vlastnej bezpečnosti záleží, pretože sa tu venujú rôznym krízovým situáciám a vlastne tie jednotlivé moduly sú simulátorom rôznych reálnych situácií, ktoré na nás striehnú v každodennej premávke. Ja som tu dnes vlastne prišiel, mal som k dispozícii inštruktora, absolvoval som rôzne tie tréningy, ktoré sú tu pripravené aj pre vás a ktoré vám ukážem. Mne dnes na tréning perfektne poslúžila nová Honda NX 500, ktorá prichádza na trh a ktorú som mal zrovna zapožičanú na testovanie a na nej som absolvoval všetky tieto tréningové kúsky, ktoré si pre mňa pripravil inštruktor a zároveň sú to veci, ktoré si môžete na prípadnom tréningu vyskúšať aj vy. Začali sme na takom kopci, ktorý je tu v strede. Je vlastne na ten kopec sú simulované serpentíny. Je to pomerne strmý kopec s viacerými záchrutami. My sme si kúžalami vyznačili aj ako keby stredovú čiaru, stredový pruh a simulovali sme prejazd a správnu voľbu stopy, takisto aj pomerne prudkú zákrutu ako keby vracák do toho kopca a tento prejazd. Samozrejme na druhej strane potom rovnakým spôsobom zjazd a na konci celého toho úseku takisto pomerne strmá zákruta. Inštruktori vám všetky informácie k tomuto dajú. Je to spôsob, ako sa zdokonaliť v takejto veci. Hneď ďalší tréningový kúsok bol veľmi zaujímavý a to je vec dôležitá pre vašu bezpečnosť. Ja som niekedy natáčal aj samostatné video o krízovom brzdení, takže presne toto bol náš ďalší vlastne tréning. Tentokrát sme to mali pekne s kuželou vyznačené zónu, kde sa brzdí, samotnú prekážku, kde treba teda brzdy pustiť a urobiť samotný vyhýbací manéver. A potom sme dokonca robili aj simulované zastavenie tesne za tým vyhýbacím manévrom ďalšiu zónu, kde bolo treba zastaviť. Takže toto je vyhýbanie sa prekážke, krízová situácia. Veľmi častá vec, ktorá sa stáva v bežnom jazdení, v bežnej premávke. A treba povedať, že mnoho jazdcov na ňu není pripravených. A keď sa im to stane, tak robia chyby. Buď to prebrzdia, buď skamenejú, buď sa zľaknú a nestlačia brzdy dosť intenzívne na to, aby spomalili. Alebo sa potom snažia aj so zabrzdenými brzdami vlastne začať robiť ten vyhýbací manéver, čo nie veľmi dobre funguje. Prípadne to môže hroziť aj nejakým pádom. Záleží, či tá motorka má ABS, nemá ABS, či má iné systémy, ktoré by tomu pomohli. Čiže toto je veľmi kľúčová záležitosť.
Ďalším tréningom bolo samostatné brzdenie na čiaru, kuželu takzvané. Takisto je to skvelá vec a skvelá pomocka. Robil som niekoľko pokusov, dokonca som postavil tú motorku na predné a vyžaduje si to dosť veľa trénovania, aby ste sa zladili s motorkou a sám jazdec často zistí, ako dobre vie tá motorka brzdiť. Je treba povedať, že tu na tie podmienky toho asfaltu sú extrémne dobré. Ten asfalt drží vynikajúco. Tak sme sa presunuli do ďalšieho modulu a to je ovládanie v nízkej rýchlosti slalom. Najprv slalom veľmi pomaly, veľmi utiahnutý. Musím povedať, že inštruktor ho natiahol akože fakt náročný, takže to bola celkom drina ho dať, ale vynikajúci tréning znovu na prácu so spojkou, na prácu s brzdou, zadnou nožnou brzdou a samozrejme na nejakú tú prácu s ťažiskom a s telom. Ten slalom sa išiel jedným smerom, druhým smerom, bol potom taký rovný, svižnejší slalom na dobré ovládanie motorky. No a to sa už dostávame k poslednému tréningu, to je nácvik prejazdu zákrut, to každopádne rozhodne zaujíma mnoho a mnoho motorkárov. Je tu vlastne taký veľký kruh, na ktorom sa dá krásne trénovať a postupne zrýchlovať a postupne sklápať tú motorku. V podstate nekonečná zákruta, buď pravotočivá, alebo ľavotočivá. Na tejto zákrute je potom aj tá technologická vychytávka, ktorú tu teda majú a ktorú som spomínal na začiatku videa, a to je tá trhová platňa. Znie to celkom strašidelne, musím povedať. Aj keď som to prvýkrát videl, tak to vyzeralo strašidelne, ale samozrejme, keď som bol uistený, že je to celkom v pohode a celkom bezpečné, tak som sa na to pustil. Sú tam vlastne senzory v rámci tohto veľkého kruhu, v ktorom trénujete tie zákruty, je oceľová otrhová platňa. Ona je z drsného povrchu, takže simuluje takisto asfalt, ale sú tam vlastne prejazdové senzory, ktoré detekujú, že sa blíži motorka a vlastne počas nájazdu vám posunie tá platňa predné koleso ako keby do zákruty a keď predné koleso vyjde von, tak zadné koleso smerom von. Dá sa tam rôzne nastavovať tá intenzita, ale v podstate to urobí takú vec, že vás vlastne rozhodí v tej zákrute. Je treba povedať, že tam idete okolo 40-ky aj v celku takom polonáklone, takom, neviem presne odhadnúť ten uhol, ale je to slušný náklon, ktorým tam do toho nabiehate. A vlastne simuluje to takéto podklznutie kolesa, ktoré takisto sa stáva veľmi často na cestách a môže mnohých ľudí zaskočiť. Bežne aj v premávke, či to je nejaká olejová škvrna, alebo niekedy sú klzké tie čiary, ktoré sú nastriekané, alebo to môže byť malé množstvo štrku naplaveného na cestu a podobne. Kto jazdí, tieto situácie pozná, ale každopádne nie je zlé si niečo také natrénovať v týchto kontrolovaných podmienkach. Bola to zaujímavá skúsenosť aj pre mňa, prechádzal som to mnohokrát, pretože sme to aj natáčali. Dá sa tam nastaviť rôzne tá intenzita od 1 po 10, väčšinou sa dostávajú niekde na osmičku. My sme mali, začínali sme na nejakej trojke, potom sa to možno mierne zdvihlo, ani neviem, ale vlastne tam sa len posúva to množstvo toho rozhodenia. Je to celkom zaujímavý pocit, je treba povedať, že hlavné je, aby vám inštruktor vysvetlil, čo máte robiť, ale hlavne, čo nemáte robiť. Že nemáte v takej situácii začať brzdiť, že nemáte zatvárať intenzívne plyn. Kedy tú motorku, ktorá je rozhodená, dostávate ešte viacej do úzkých, ale že treba držať ten konštantný plyn a že tá motorka pekne je schopná sa po prejazde a po rozhodení pekne zrovnať a zvládnuť túto situáciu aj úplne sama. No musím povedať, že som tu dnes odjazdil niekoľko hodín rôznych tréningov a musím povedať, že to bola celkom aj fuška. Čo sa týka takého štandardného kurzu, je treba povedať, že sa koná skupinovo, čo má určite svoju výhodu, pretože aj viacerí jazdci, vytvorí sa super partia, ľudia medzi sebou komunikujú s inštruktormi a navzájom vidia jednotlivé pokroky aj medzi sebou, čo je určite veľký posun. Tu nás sa to robí maximálne pre 12 jazdcov s dvomi inštruktormi, alebo tie kurzy, ktoré sa robia napríklad aj v Pezinku a tak, sa robia aj na polovičný počet. Ideálny počet je možno 5 ľudí, ale 6 je max na jedného inštruktora. Ja sám jazdím na motorke už 20 rokov a až teraz som sa sem na takýto polygon dostal a musím sám povedať, že to bola skvelá skúsenosť. Mnohé tie tréningy majú fakt zmysel a perfektne dokážu jazdca naučiť kopu nových vecí. Čo by som bol ja za to dal pred 20 rokmi, keby mi niekto takýto kurz poskytol?
vtedy takéto veci neexistovali a preto by som to veľmi, veľmi odporúčal v rámci bezpečnosti všetkým, nielen začínajúcim jazdcom. My v našich časoch sme dostali vodičák a išli sme do premávky. Mnohé tieto veci, ktoré tu som si vyskúšal, ktoré mi niekto vysvetlil a sám som si vypiloval, povedzme to, brzdenie a podobne, som si ja ako začínajúci jazdec v minulosti musel vlastne odreť priamo v premávke a skončilo to častokrát aj nejakými menej vážnymi nehodami. Našťastie teda pre mňa. Práve preto si myslím, že je lepšie ísť do premávky pripravený a práve od tohto sú tieto tréningy skvelé. Pre jazdcov, ktorí lietajú takisto už veľa rokov, takisto odporúčam, pretože sami zistia, ako na tom sú s tým ovládaním motorky a sami zistia, že či, kde sú teda nejaké hranice, kde sa dá až posunúť a ako sa dá zlepšiť v tejto oblasti. Čo sa týka, pokiaľ ide o vašu bezpečnosť, ja si myslím, že nikdy nie je tej prípravy dosť. Týmto by som chcel teda samozrejme poďakovať firme Superdrive za to, že ma sem zavolali a že som mal takúto, povedzme, že jedinečnú príležitosť pár hodín len s inštruktorom si vyskúšať tieto všetky veci a môcť vám tak ukázať, čo všetko sa dá vlastne na takomto kurze zažiť. Každopádne, ak máte o niečo takéto záujem, tak vám odporúčam pozrieť si ich web, ich stránku, kde nájdete všetky informácie o všetkých dostupných kurzoch. Tie kurzy sa pomerne rýchlo počas roka plnia. Toľko teda odo mňa do tohto videa, bol to dneska parádny deň a ja som si vyskúšal rôzne zaujímavé veci. Chcem vám v závere povedať, že neberte na ľahkú váhu svoju vlastnú bezpečnosť. Bez ohľadu na to, ako si myslíte, ako ste skúsený jazdec, takéto tréningy sú jednoznačnou investíciou do vašej bezpečnosti a rôzne situácie, ktoré si tu na nielen natrenujete, ale častokrát aj osviežite, pretože môžete ich aj poznať, môžete aj teoreticky vedieť a už ste ich možno mnohokrát aj zažili. Je perfektné si to takto vždycky všetko osviežiť, napríklad aj na začiatku tej sezóny a tým pádom ísť viac pripravený a v prípade nejakej tej krízovky, ktorá vás na cestách postretne, tak byť menej zaskočený a prekvapený, čo je samo o sebe to úplne najdôležitejšie, aby ste krízovky zvládali. Tak vám prajem samozrejme čo najšťastnejšie cesty, vždy návrat v bezpečí domov z motorky, no a ako vždycky vidíme sa na cestách. Majte sa pekne, pozdravia Zavia.